Tak z môjho pohľadu sami tiež som bol v podstate v organizačnom výbore dlhé roky Slovák Open. Myslím si, že tiež je dosť veľká moja zásluha, že sa nám podarilo na toto podujatie prilákať veľké kvantum krajín, ako je veľké kvantum hráčov, čiže vždycky sa nám už XY rokov dozadu podarilo dotiahnuť viac ako 40 krajín z celého sveta. Čiže to je veľké pozitívum pre naše deti, ktoré sa tiež chceme, aby sa to zúčastnilo, takisto aj široká verejnosť. Takže ja si myslím, že je to veľmi, veľmi dobré podujatie a dúfam, že to bude ešte stále narastať. Tým, že ja som z Trenčína, u nás bol v podstate veľmi populárny hokej a všetci hovorili, že nedá sa vychovať dobrý hráč tam, kde sa nehrá extraliga. Hej, takže toto je ten istý prípad, že moja predstava je sem dotiahnuť dobrých hráčov z celého sveta, lebo tie štýly sa trošku líšia a takisto tie deti prirovnať k tomu, aby to videli, aby videli ten vrcholový badminton, aby to videli tú rýchlosť, tú dynamiku, tú v podstate krásu toho športu a to ja si myslím, že pre nich im to dá výrazne viac, jak nejaký klubový tréning. Teraz tie deti majú výrazne viac možností, ako my, keď sme boli mladí. Čiže oni, netvrdím, že to je zlé, ale teraz tie, čo sa týka pri tom športe, je podľa mňa veľmi dôležitá vec ukazovať nejaké vzory a ukazovať, tak čo sa snažíme aj na tom medzinárodných majstrovstvách spraviť, ukázať tým deťom tých top hráčov alebo top európskych hráčov v top podmienkach. Čiže ja si myslím, že tie deti na to musia zareagovať jedine kladne a snažiť sa im nejako dorovnať. To je akože taká naša vidina, prečo to aj celé organizujeme. Ešte myslím si, že tak, jak celý tá spoločnosť sa vyvíjame sa aj my. Je to, tak, jak som povedal, ten rozdiel pri tých deťoch majú výrazne viac možností, ako kedysi, hej. Čiže u nás sa snažíme tie deti motivovať, zmenili sme nejaký systém práce, čo sa týka aj organizovania turnajov, aby tie deti neboli celý deň nestrávili na turnaji a neodohrali 3 zápasy. Čiže tie deti je podľa mňa hrozne musia mať zábavu z toho. Hej? Toto je naša prvoradá vec, aby sme im vytvorili zábavné prostredie, kde budú vedieť si oddychnúť, zašportovať a my budeme dúfať, že z nich vyrastú profesionálni badmintonisti. Slovák Open je pre nás poviem taká výkladná skriňa, kde chceli by sme pritiahnuť ako aj divákov, tak aj takú širokú verejnosť, lebo tých amatérských badmintonistov je strašne veľa. A čo sa týka školení, je to stále o mase. Čím väčšia bude tá spodná pyramída, tým máme väčšiu šancu niekoho vychovať. A tá pyramída začína, aby sme ju mali, musíme zohnať najprv spraviť nejakých trénerov, ktorých sa snažíme aktívne na nich pracovať, školiť ich. Takisto sme spravili nejaký shuttle time, dostali sme to v podstate, ten badminton sme dostali do základných, do materských škôl, kde ja som tiež za moje dlhšie obdobie mám pocit, že odškolil už viac ako 600 učiteľov, takže po celom Slovensku, takže toto je taká naša priorita, tiež to trošku zdvihnúť a je to veľmi dôležité. Tak ja si myslím, že tu je teraz jedinečná možnosť v Bratislave vidieť najrýchlejší šport. Hej? Čo to znamená, ten košík je suverene najrýchlejší zo všetkého náčinia. Je to možnosť, sú tu hráči z viac ako 40 krajín, čiže je tu v prvom rade tá nejaká pestrosť tých hráčov. Áno, tak jak si hovoril, že úplne v Európe ten taký divácky, taký ten záujem o to veľký není, je to, lebo badminton zatiaľ stále bereme, že je to viac azijský šport, čiže tam tie návštevy sú neporovnateľne väčšie a vo väčšej atmosfére, jak sa hrá tu u nás na Slovensku, ale myslím si, že vzhľadom na to, že tiež sa nám sem podarí dotiahnuť veľa azijských hráčov, takže bude to veľmi zaujímavé. Hej? Čiže budú to všetky disciplíny, bude to mať dynamiku, tie zápasy nebudú trvať dlho, tí ľudia si to môžu v peknom prostredí vychutnať, vybrať si z toho, ktoré zápasy budú chcieť a takisto tam budú štartovať naši slovenskí hráči, čo tiež si myslím, že sa im bude veľmi dariť, takže tiež sa na to veľmi teším a určite sa tiež zúčastním. Tak už je to ako takto. Dostať sa na olympiádu je
to je také už klišé, že vrchol pre všetkých športovcov, áno. Je to, čo sa týka hlavne badmintonu, je to v našich podmienkach, ten badminton není až taký populárny, ale treba povedať, že sa nám podarilo dostať už na viac olympiád, nie iba na jednu, čiže už naši hráči štartovali na 3 olympiádach. Treba tam už aj trošku šťastia, treba spraviť aj taký v podstate manažment, lebo tie podmienky, ako sa tam nominovať, u nás to nefunguje, že sa nominuje na základe nejakého jedného výsledku, nejaké z majstrovstiev Európy, čiže ten proces je celý kalendárny rok. Tí hráči chodia po veľa medzinárodných turnajoch, čo je veľmi, veľmi náročné, absolvujú strašne veľa letov, keď poviem tak, absolvujú určite pomaly cez 100 letov za rok. V celom svete, že nebavíme sa len o európskom kontinente, zbierajú body do nejakého rebríčka, na základe ktorého sa vedia kvalifikovať. No a čo musia mať? No musia mať teda už okrem toho, že musia veľa trénovať, byť cieľavedomí, veľmi psychicky odolní, to je teraz veľmi dôležitá vec, lebo nesmie ich zlomiť malý neúspech. No a všetky tie, keď sa zrátajú a ešte do toho aj trošku šťastia, tak sa v podstate dostane ten hráč na tú olympiádu, na čo sa my tešíme a dúfam, že to bude aj najbližšiu olympiádu. Tak Natália, čo sa týka, keď sa zoberieme Natália je mladá hráčka, začala neskôr. U nás ako v tom badmintone už trošku tá doba sa zmenila, že mal trošku talentovaný a začal v 15 hrať a dostal sa na olympiádu. Už je to taká tá úzka špecifikácia je už asi dôležitá. Čiže už to nie je len, že začnem niekde, ja neviem, v 15. Áno, veľmi pomáha taká tá všeobecná športová príprava, to znamená, úplne neviem, či prípad Natálie, či predtým nejaký iný šport robila, ale to viem u mňa tiež vo dieli, že keď to bol napríklad futbalista, tak poviem tak, keď zoberete dieťa na badminton v 7 rokoch a predtým nešportovalo a snažíte sa ho vypidlikať a zoberete dieťa v 11 rokoch, ktorý hrávalo na nejakej úrovni dobrý futbal a v podstate dáte mu raketu, tak tie deti sa behom pol roka sú v podstate na rovnakej úrovni. Čiže na to je tá odpoveď, že môže sa začať neskôr, teda myslím si, že by sa to dalo, ale to dieťa určite predtým musí mať nejaké koordinačné návyky, nejakú športovú prípravu. Potom je to veľmi zložité, začína s nejakým úplne v 12 rokoch. No a čo sa týka Natálie, ja úplne presne nevidím, ako tie dievčatá na Slovensku majú, keď to môžem povedať, takú akože väčšiu výhodu v tom, že dokážu trénovať s chlapcami, kde tí chlapci vždycky majú trošku tvrdší smeč. Viem, že aj Natália si trénuje s Jarom Vícenom, s Marošom Šulkom, úplne presne nepoznám to pozadie, čiže toto jej vie pomôcť a ju to určite potiahnuť, lebo je to tiež, musí si zvyknúť na nejakú rýchlosť, aj keď ten ženský badminton je zase trošku na nejakých iných, záleží na iných veciach, nie len vyslovene na tej rýchlosti a na tej sile. Ale myslím, že toto je pre Natáliu dobrá cesta a ja jej budem držať palce, aby sa jej to podarilo, aby sa dostala na olympiádu. Tak z môjho pohľadu, že keď sa to kvalitne zorganizuje, to znamená pekné prostredie, my máme ako badmintone výhodu, že bavíme sa o tom, že ten šport není to nejaký kontaktný šport, není to žiadny taký, nechcem povedať, že vulgárny šport, ale neprichádza tam k žiadnemu kontaktu medzi tými ľuďmi, čiže to je teraz pre tých rodičov dosť dôležité, že je to, ja si myslím, že sme povedali, že bezkontaktný šport. Keď to je krásne, pekne zorganizovať, v pekných priestoroch, s pekným zázemím. U nás je tiež výhoda za to relatívne krátke obdobie, to sa bavíme o 3 dňoch. Tí ľudia majú priamo možnosť si vybrať cez 300 zápasov. Čiže to krátke 3-dňové okno ponúka strašne veľa, jak v dvojhrách, štvorách, mixoch. Čiže to si myslím, že to je veľké lákadlo pre tých ľudí, že mám možnosť, je tam priamo harmonogram, mám možnosť si vybrať, čo ma zaujíma. Niekomu sa viac páči štvora, niekomu sa viac páči dvojhra, niekomu ženská dvojhra. Čiže tých možností je tam strašne veľa a to už sme hovorili, že je to podľa mňa veľmi pekný šport, je to veľmi dynamický šport a s veľkou variabilitou. Tak badminton je podľa mňa veľmi zaujímavý šport na danom obdobie. Dobre, čiže poviem, že z môjho pohľadu prečo je to veľmi dynamický, hej? Čiže dovolím si tvrdiť, že za
krátke obdobie za hodinu, keď si tiež hrával, tak keď hrávate, tak viete si, že za hodinu sa dokážete relatívne dosť zničiť, čo teraz není to časové obdobie, že máte čas, teraz je doba veľmi uponáhlaná, čiže za veľmi krátke obdobie je veľmi, aj keď ja som toho není svetlým príkladom, je veľmi dôležitý aj čo sa týka nejakého očného kontaktu, dokonca sú na to nejaké štúdie, že to pomáha rozvoju aj jemnej, aj veľkej motoriky a hlavne zaostrovanie v podstate očí, čiže že dokonca viem, že v Rusku teraz vymysleli, že to bude nejaká hranie badmintonu, majú dokonca nejaké liečebné procedúry, aby to oko dokazovalo zaostrovať na to, takže pre tých rodičov je to tiež asi veľmi dôležité, že to není kontaktný šport, čiže ja si myslím, že tam nemajú na čím váhať. Tam akože je to veľmi krásny šport, aj keď treba povedať, že to si nikto neuvedomuje, že veľmi finančne náročný, čo na túto dobu není až také pozitívne, lebo u nás v podstate tenisky, rakety je nejaký bežný spotrebný materiál, textil, ale tie košíky sú strašne drahé. A strašná nejaká spotreba, čiže ja sám na tých majstrovstvách sveta za jeden zápas som zničil nejakých C40 košíkov a to je pri cene 3 € si to každý viete zrátať, že za 40 minút je to relatívne dosť veľký finančný náklad. Podľa mňa veľmi krásny, veľmi rýchly, na Slovensku neokúkaný šport, lebo nevideli ste veľa prenosov a je tam strašná veľa variabilita, v podstate stále v každú hodinu sa vám menia rôzne disciplíny, čiže nestane sa, že idete iba na dvojhru, vidíte na inom kurte si môžete pozrieť štvorhru, mixu, dvojhru, čiže toto je veľmi dôležité, že je tam veľká variabilita a tie deti to bude baviť. Není to si sadnú na tenis a 5 hodín pozerať, ale tá variabilita si myslím, že je veľmi dôležitá.